pravda, kedy bolo. Keď sebe chlopí na baláne zašpívali, čínske ženy sa za nimi užírali. Teraz, ale našo chlopík už je od špívania oddychnú a ja vám, mojo milé ľudze, poviem nejaké fíne. Tak, furt me musí ženu moja prerušovať. Furt, keď ho raz vyskupujeme. A ja nemusím si zapúpať, ten jeden pohľad. Joj, Bože môj, Bože môj. Zajaden hlavu mal, keď som cez sa ženu bral. Hlavna, tak ty mám veľmi peršiu. Dobre, to začím. No, mladomu manželskomu páru, že narodilo decko. Tá prišla ho na nemocnici a opatriť aj švekra. Švekra patrí na obláčok, zecko čarné jak puk. Zavolala na bok syna a hvali, synu, tak to čo také čarné toto zecko? Joj, mamo, to nič, to len žena mala malo mlíka, jak kojila, tá ho prikojúvala černoška, tá za to je také čarné. Hej, tá i ja mala malo mlíka, jak více kojila, a více prikarmovala s krávským. Ale že to ste mi ročne taký vúl, na to by nezvládal. Išiel malé kurčatko po odbore a kuril. Zrazu spozoruje kohu, že kurčatko kurí, priliecol ku kurčatku a utorí mu. Kurčatko, však ty kuríš? Čekaj, čekaj, povieme na co pojím a dcer. A kurčatko, trhni si nohou, ty frajero prevý, však ja som skúmelý riadne. Ize žaba po draže a teraz príde na knižovatku. Patrí tam veľký nápis a napísano pekný doprava a múdry doľava. Žaba šetne na zadnie nohy, rozstáhne ústa a hovorí, no, čo sa mám rozotrať? Veľčici, že narodilo malé vlčatko. Veľk samozrejme taký šťastný, behá, hauka, výska, kričí. Poleže pribehnul až do nemocnici, aby mu ukázali maliučké vlča. No a oni mu ho ukázali, aby ten otec ho spozoroval, ktorý jejejeje, to tie pískne očička, to celý otec, ten môžte, to tie uška, to tie ucha, to tie ušiská. No, počkaj, zajac! Rozhádaný manželský pár ide na motore do Humennoho. Celú dráhu sú ticho. Pred pochanoncami je taká ohrada a tam sú konie, krávy, švine. No a chlop musí rýpnúť do ženy. Vali, tvojo príbuzné. Ona napilila nos, vali, hej, z mužovej strany. On sa sebe chcel kúpiť na takú kravu. No a do tých tajov tarhovných chcel zašvecíc aj svojho syna. A hútorí mu, synu môj. V sobotu pôjdeme na tár a kúpime kravičku. Ale všetko, co budeme robiť, sebe dobre zapamätať. A synu prikývnu, dobre otec. Prišli na tár, tam kde boli kravičky, otec chodí po medži kravičky, občíra, vybral sebe jednu, chodí okolo nej, hladká ju, podľapkáva, pozera do očí, ohmatáva jej vemienka, znovu ide okolo nej, znovu ju hladká, znovu na vemienka, šiaha, či kravička náhodou nekope, dohodí, že kúpili sebe kravu a tak asi po týždňu, keď otec pás kravičku, a zrazu čuje, že ktoš na ňu volá, oci, oci, pozvinie šeť zvuky, pozera a tu syn za ním beží. A hovorí, pribehne syn až k otcovi a syn hovorí, že oci, oci, poď rýchlo domov, lebo kujo súše sebe chce kúpiť našu mamku.
No, dúfam, Bobby, že ste sebe púšťou odšpievania oddychli. A teraz sebe zašpievame takúto tú našu pesničku, peťarskú.